Vždycky sa prechádzam, hej, prírodou. A hej, na čo som natrafil? Na malého priateľa. To sa jej neviem zbaviť. Malá mačka. A už ide so mnou. Nasleduje ma. Cica, čo moje? Neuveriteľné. Takže divoká mačka vonku. Neviem skadiaľ je, či ubehla ona z dedín alebo čo. Ale dúfam, že kebyže mám aspoň vodu alebo niečo, že by som jej dal alebo jedlo, ale nemám ani jednu vec, no. Nádhera. Beautiful. Bude slávna na YouTube a na všetkých platformách. Hello, kočka. No a teraz jak sa zliez dolu? Si na strome. No. Teraz jak? Na mňa neskač. Wow. Si ale nádherná. Z iného sveta. Cica, teraz dole. Niečo musí svrbeť, lebo stále sa škrábe. Cicuša. No, teraz jak? Dole? No poď. Skočí dole. Šups. Jaký pán? Tak mám aspoň spoločnosť. Jak to vymyslíme? Cicuša, poď. Ty si prvá.